Brali sa v 29., myslím, že v januári, a že vtedy bol veľmi tuhý mraz, to spomínali. A mama, že bola pekná, hej, 22 musela mať vtedy. Otec ju mal rád, ale mama ako keby trošku, neviem, či sa z lásky vydávala, tak inými slovami. Za otca to neviem, no. Najstarší Karol sa narodil 14. februára 1931, čiže to nebolo predčasne, hej. Milan v 35. sa narodil, no a potom sa narodil taký Stanko, Stanislav. A ja si len pamätám mamu, že hovorila, že zomrel na zápal priedušiek. Mal asi 9,5 mesiačiku. A že tak tichučko, že zomrel. No a potom som sa ja narodil v 50. No ja som mal byť už štvrtý, už konečne dievka mala byť. Keď som sa ja mal narodiť, Karol už mal 19, no a že sa hanbil za to som sa potom dopočul, že sa hanbil za to, že aj mama sa hanbila, že chodila, my to voláme ogrod, poza dedinu. Ona chodila ku sestram, vieš, veľmi často na návštevy. Karol sa hanbil, ako syn starší, že ide mať takého mladého brata.